Ahojte priatelia, tak dnes si ukážeme, ako sa rozoberá a znova skladá náhon tachometra na Pioniera. To je typ od 0,5 2021 aj 23 Mustang, všetky majú rovnaký tento náhon. V prvom rade si ho musíme zo spodu podpáčiť. Cez to súkolie kde sa nachádza krytka plus taká filcová podložka. Teraz sa dá takto rozobrať. No už to ide. Tak. To stačí vyčistiť. A tu sa nachádza už to súkolie náhonu tachometra. Ktoré treba vyčistiť a namastiť riadne, namazať, aby to pekne chodilo. A toto sa dá rozobrať tým, že sedmičkou povolíme maznicu. A tento náhon rozoberieme tým, že musíme vytlačiť toto perko. Týmto klinčekom by to malo ísť. Tak. A teraz už len kombinačkami. Ako môžete vidieť, tak to ozubenie sa zatlača dovnútra, teda akože ide von, že sa vytláča von. No, myslím, že už to je. Že nám to pekne takto vytlačilo. To je tá koncová krytka, kde je ten poistný valček, to je samotný náhon. Takže všetko vyčistíme, namažeme a môžeme skladať. Takže všetko sme si dôkladne vyčistili od starej vazelíny a nečistôt. Ideme spätne skladať. Môžeme tak. Teraz túto upchávku musíme uložiť tak, aby ten kolíček, aby sme trafili potom kolíček cez tú pchávku. Čiže musíme si to pekne nastaviť. Tam dať ešte vazelinku na túto stranu. Kde je osadenie toho náhonu.
Takže približne myslím, že takto by to mohlo byť. A ide to pekne aj samo, nemusím to ani lisovať vo zveráku, ako keď sme to vyberali. Ešte trošku doťuknúť. A vložíme ten kolíček. Uvidíme, či sme sa trafili, myslím, že hej. Tak. Máme to až do konca. A teraz dáme vazelínku na toto sukolie náhonu tachometra. Tam sa toho vôjde dosť, ale dá sa to potom vlastne ešte cez tú mazničku namazať. Tak, teraz to osadíme. Pekne to sadlo až do spodu. Už iba dáme vlastne tieto dva výlisky, zložíme to s týmto tesnením filcovým. A ešte osadíme mazničku. Tak, náhon tachometra je hotový, premastený, nachystaný na osadenie. Pekne sa to otáča. Keď takto potočíme, tak ten vnútorný kružok sa musí otáčať. Čiže to je dobré. Ak nám nefunguje tachometer, neukazuje, tak príčina môže byť buď vo vadnom tachometri, a to býva malokedy, skôr býva utrhnuté lánko, ale ak aj lánko máme dobré, tak väčšinou býva problém v tom, že keď sa rozoberá komplet zadné koleso s rozetou, tak vypadnú tieto kolíky. Tu idú dva kolíky, ktoré vlastne slúžia na otáčanie týmto sukolím a tým vlastne prenášajú cez to lánko na tachometer tú rýchlosť.
väčšinou to chýba, alebo to vypadne. Tam idú podľa katalógu 2 kolíky 3x6 mm. Ako kolík do tej rozety na náhon sa dá použiť buď elektroda, alebo skrutka, kde není závit. Trojka, odrežeme si 2 kusy po 6 mm. Takže do rozety vložíme tieto kolíky, ktoré som si odrezal. Neviem, či sa dá ju aj kúpiť. A tak myslím, že to je zbytočné, keď sa to dá takto nahradiť. Už len nájdeme tú polohu, vybavené.